No tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes. Dnes to bude také školkárske, môžete takto naučiť deti variť. Ideme robiť pomazánku. A povedala som si, že spravíme takú letnú rybaciu s lososom udeným, s tvarohom, s reďkovkami, s vajíčkami. No jednu úžasnú, fakt úžasnú, jednoduchú, ľahkú, ľahúčku aj na jedlo a dobrú. Ja tu mám, vidíte, že už krájam nadrobno reďkovky, takých zahrst, 6 reďkoviek. Ináč, základ je tam tvaroh, ale môžete tam dať aj brinzu. Tiež to nie je vôbec zlý nápad. Reďkovky musia byť nadrobno, tak je to taká robota. Dobre, no, tú reďkovku je dobré, keď ona je dosť šťavnatá, takže je dobré, keď ju dáte do misky, posolíte a nechajte trošku vypotiť a potom ju vyžmýchate. Nemusíte to robiť, hlavne keď to zjete hneď, ale aby tam nebolo zbytočne veľa vody, lebo aj ten tvaroh je dosť vodový. Tak trolinku to môžeme posoliť a skúsime, že čo to pustí. A medzi tým som dala do misky 1/4 kg tvarohu, najlepšie farmársky. A zase vajíčka natvrdo dve, nadrobno nakrájané. Ani majonézu nepotrebujete na to. Na čo? V lete nie je dobrá majonéza. Dáme sem. Tak. Výborne. Doberte si lososa. Ja mám 100 gramov teda. Tiež ho nakrájete na také drobnejšie kúsky. Ten vonia. Odporúčam aj veľa byliniek do toho dať. Dajte tam petržlen, dajte tam pažitku, aj trošku mety. To je také voňavé, jemné. Bude to dobré. Tak, máme to. Za 5 minút ste hotoví. Akurát tie vajíčka dlhšie trvajú, kým ich uvaríte. Teraz dajte tam trochu olivového oleja. Trochu soli, uvidíte koľko, je tam ten losos, tak pozor, dáme tam korenie, tak. To vždycky musí byť, ešte môžete aj pridať trochu, no výborne, tak. Citronovú kôru, lebo je tam ryba. A trochu citronovej šťavy tam dajte. Tak, výborne. Máme to. Tak. A už len bylinky. Dajte tam trošku pár listočkov mety, aj to je fajn. Dva. Dám dva. No a je to hotové. Tak. Hustejšie. Dáme tam tú reďkovku. Máme to. Nebolo treba ju ani veľmi žmýchať. Dobrá bola. No a máme to. A máme úžasnú, jednoduchú, zdravú, lososovo, tvarohovo, zeleninovú pomazánku hotovú. Tak, na mojej stránke zuzoramachova.sk